Chystáme sa s Milanom tam. Chceli sme vystúpiť na Satan. Zatiaľ podmienky vyzerajú, že sú celku dobré. Sneh na október priateľné. Sneh zmizol z vrcholkov. A keď tak len trošku nejaký poprašok, ak bude skala suchá, tak verím, že sa nám dneska podarí za 3-4 hodinky sa ozvať z vrcholu. A uvidíte, blížime sa popod hrebeň plášta Satana. Zatiaľ naozaj to vyzerá, že je sucho, aj príjemne poloslnečno, polohmlačno, trošku pofúkuje, ale podmienky sú fantastické. Verím, že nám bude dneska dopriaté a dosiahneme ten vrchol. Nachádzame sa na žltom turistickom chodníku a pomaly sa blížime vodopádu Skok, ktorý odporúčam ako prechádzku pre rodiny s deťmi. To vidíte, pred nami je polica, ktorá nás dovedie do Žlabu. Potom by to možno malo byť teoreticky celku schodné. No co, vyzeráš do Vestilánov? Tak áno, máme keby náhodou, 60 metrov. Nebude treba použiť. Teším sa. Adrenalín trošku stúpa mierne, ale s rešpektom. Nachádzame sa v sedle pod Satanom. Som plný emócií, nadšenia, že som tu s Milanom, môj verným parťakom, spoľahlivým, ktorý sa ma tak nezdá, pre nič za nič. Pozerajte, 2421,5 nad morom. Satan je tu, je náš. Milan. Nazdar, ty kakso, super. Nazdar. A robote pokoj. Rešpekt a pokora musí byť. Ide sa nám dobre, ale nemôžeme strácať ostražitosť. A tu píše aj GOAT. Treba byť stále v strehu. Dve ruky, dve nohy, jedna ruka. Alebo upravo. Pred nami sa nachádza predná bašta. Uvidíme, či ideme na vrchol
ideme a pokračujeme na Malú baštu. Tu som povedal pre chvíľku, terén je úžasný, schodný, čitateľný, je sucho. Sem tam ešte, kde tu Anco, vidíte žlabok. to je žľav na dvojbob. Aha. Máme mantinely. A iba raz ale. Áno, iba raz. Iba raz. Smerom do Mengusovskej doliny. Chata pod rysmi, pekne sa ešte vyníma. Nachádzame sa na Malej bašte. Výhľad je krásny. Krajšie sme očakávali. To nám je Bedná bašta. Práve sme vyšli do sedla pod Makriou, vzhľadom hlavným strediskom až dole. No, poviem, že nebolo to už úplne ono, lebo kolena bolia. Ale zase... Bolo to schodné. Cez kosodrevý materiáň. Sme sa rozhodli touto cestou. Sme na chodníku na žltej značke pod vodopadom Skok. Túra bola perfektná. Ako za mňa jednotka s takou hviezdičkou, že